Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o tejto izbovej rastline lopatkovec, po slovensky latinsky Spathiphyllum. Je to nenáročná rastlina a keď ju máme doma alebo v práci, je ešte veľmi zaujímavé to, že čistí vzduch. Je nenáročná, má krásne elegantné kvety a listy. Je nenáročná na svetlo, potrebuje rozptýlené svetlo, čiže nemať ju na priamom slnku, ale trošičku ďalej od okna, aby na ňu trošku dopadalo to svetlo. Zalievka v zime stačí raz za 10 dní až raz za 2 týždne, v lete raz za týždeň približne. Radšej nech vednú trošičku lístočky a vtedy ju polejeme, ako keď ju prelejeme a začnú hniť korene. Takže prvýkrát si to môžete odsledovať tak, že keď trošku mierne začnú tie listy vednúť, vtedy ju poliať. Od marca, ako všetky iné izbové rastliny, ju začneme hnojiť. Potrebuje trošku viac rozriediť hnojivo, ako je písané v návodoch, lebo je citlivá, keď je koncentrát silný. Ak ju orosujeme, tak len odstátou vodou, veľakrát sa stane, že vzniknú škvrny na listoch, tak radšej potom prestať orosovať, lebo tá voda nemusí byť vhodná na to orosovanie. A inak je rastlinka úplne nenáročná a bude vám robiť radosť stále. Ak sa vám páčia tieto malé videá, dajte nás prosím na odber, kliknite, alebo sa môžete na Voňavý raj opýtať iné otázky a radi vám ako odborníčky odpovieme. Teším sa na vás na budúce.